Sklárskych umelcov Slovenska, by nám predstavil to sklárske hnutie Glass Movement, takže najprv nejaký film, alebo predtým chcete niečo potom. Dobrý deň, prajem. Ja som v krátkosti uviedol naše sklárske združenie, ktoré je trošku z inej oblasti, ako sa venuje toto sympózium, lebo my pracujeme s umením skla a nie až tak veľmi s históriou skla. Naše združenie vzniklo v roku 1990 po spoločenských zmenách, ktoré tu nastali, a bola to iniciatíva samotných výtvarníkov a postupne počas 10 ročí boli členovia, celá stredná generácia a staršia generácia výtvarníkov. Oscilovalo to niekde až na členská základňa na čísle 36 výtvarníkov. Spočiatku naša činnosť sa zameriavala na sympózia, ale iného typu, ako je toto vaše, na tvorivé sympózia. Prvé sympózium bolo v roku 1991, to bolo v Kvietnej na moravsko-slovenskej hranici, a potom sme sa prehúpli do Zlatna, kde bolo v 92. roku prvé sympózium ukážok skla, ale to bolo len národné, boli sme tam len my Slováci. V 93. už sme v Zlatne urobili medzinárodné sympózium, kde sme mali hosti z celého sveta, aj zo zámoria, z Kanady. A nastal taký rytmus, že počas 90. rokov sa striedali naše tvorivé sympózia jednak v Zlatne a jednak v Lednických rovniach. Ale ja som mal pocit už v 90. rokoch, že treba využiť celý ten potenciál sklárskeho priemyslu, ktorý vtedy ešte existoval v komplexte na Slovensku, a tlačil som na to, aby sme vyskúšali aj iné oblasti sklárskej výroby, ktoré boli vhodné na umeleckú tvorbu. Preto vďaka tomu sme mali sympózium tabulového skla s firmou Sklo Express v 93. roku, kde sme sa zapodievali spracovaním tabulového skla. Nazvali sme to Dunajský projekt, kde sme mali účastníkov z Rakúska a z Maďarska. Potom nasledovalo obdobie sympózií fúkaného skla a zase v 97. roku sa nám podarilo v závodoch technického skla, ktoré mimochodom už neexistujú, urobiť sympózium technického skla, kde sme teda sa snažili využiť tieto možnosti tohto závodu a teda iný typ skloviny, pretože tam bolo borosilikátové sklo, na umeleckú tvorbu. Toto obdobie vydržalo 10 rokov, potom sa naše aktivity skôr presunuli k výstavnej činnosti a k propagácii slovenského umeleckého skla v zahraničí a takisto prednáškovej činnosti, pretože počas našich výstav v zahraničí sme mali najmä na vysokých školách v príslušných krajinách, sme mali prednášky o slovenskom umeleckom skle. Bolo to napríklad v 97. v Istanbule na univerzite Mimar Sinan. Potom to bolo v Káhire v Egypte v roku 98 na ostrove Zamalek, kde sme egyptským študentom predstavovali slovenské sklo a bolo možno ho aj vidieť, pretože sa nám podarilo tam dopraviť aj výstavu slovenského skla. Potom neskôr, v roku 2000, to boli prednášky v Belehrade, v múzeu užitkového skla, takisto to bolo na okraji výstavy, a vo Valkenburgu v Holandsku.
A potom prišlo veľké turné v roku 2010, kedy sme na pozvanie austrálskych univerzít mali turné po 7 rôznych univerzitách, nielen teda v samotnej Austrálii, ale aj v Tasmánii. A pri tej príležitosti sme takisto mali prednášku v Pekingu na Umeleckej univerzite. Takisto sme čínskych študentov zoznámili so slovenskou umeleckou tvorbou. Popri tom sme mali rozsiahlu výstavnú činnosť, najmä po roku 2010, pretože predtým sme sa skôr venovali propagácii zahraničných našich kolegov u nás, lebo v roku 2004 sme urobili veľkú výstavu Glass Movement, prvú a doteraz jedinú prezentáciu holandského súčasného umeleckého skla v Bratislave, ktorá bola veľmi úspešná a vďaka tomu sme ponúkli aj kolegom v Maďarsku a napokon bola nainštalovaná aj vo Viedni, čiže sa to zmenilo na takú, by som povedal, stredoeurópsku aktivitu. Neskôr sme to otočili a snažili sme sa propagovať slovenské umelecké sklo najmä v zahraničí. To sa skonkretizovalo v roku 2016 výstavou Glass Movement v Mestskom múzeu v Starej Radnici v Bratislave, ktorá bola mimoriadne úspešná a vďaka tomu sa zopakovala následne v múzeu v Trenčíne, v Lučenci, a potom odišla do zahraničia v spolupráci s Karlovarským múzeum. Sme ju prezentovali v kostole v Sokolove a napokon v roku 2019 aj Múzeu užitkového umenia v Belehrade. Čiže toľko o tejto našej výstavnej činnosti. Okrem toho publikujeme a snažíme sa prezentovať slovenské sklo nielen doma, lebo vychádza séria článkov najmä na internetovom portáli Nové slovo, ktorý sa už niekoľko desaťročí venuje nielen politike, ale aj kultúre a aj teda výtvarnému umeniu, kde postupne vychádzajú systematické články o slovenskom sklárskom umení. Spomeniem, pred 2 rokmi tam išiel článok o 30 rokov spolupráce s francúzskými kolegami a s prezentáciou slovenského skla vo Francúzsku. A teraz nedávno v marci obdobný článok, ktorý prezentuje našu spoluprácu s Holanďanmi, ktorí sú druhá ťažisková krajina v západnej Európe, kde sa najviac prezentuje slovenské sklo. Teraz k samotnému filmu. Počas 90. rokov sme okrem týchto sympózií a teda katalógov, ktoré vznikali, sa nám darilo produkovať aj dokumentárne filmy, najčastejšie v spolupráci so Slovenskou televíziou, a vznikla séria 8 dokumentárnych filmov. Ja som vám urobil z toho taký krátky zostrih, pretože bol mi daný k dispozícii čas len 25 minút, tak som 3 rôzne filmy zostrihal, snažil som sa také najzaujímavejšie časti s takýmto zámerom, že na začiatku je prvých 8 minút venovaných fúkanému sklu a sympóziám v Zlatne. Potom je stred filmu venovaný sympóziu technického skla v Bratislave. Tam uvidíte veci, ktoré sú inak na Slovensku nevídané, pretože fúkanie skla pozná viac menej každý, ale v technickom skle sa používali rôzne iné zariadenia. Spomeniem sklársky sústruh, ktorý pre mnohých ľudí sú absolútne neznáme, bude to veľmi zaujímavé. A tento film je 40-minútový vo svojej pôvodnej dĺžke a je to už naozaj historický dokument, pretože medzi tým závody technického skla v Bratislave zanikli a myslím si, že už nestojí ani tá budova.
Takže zostal v podstate len tento film ako taká vizuálna ukážka toho, čo kedysi sklársky priemysel na Slovensku mal. Podobné je to aj so Zlatnom, hoci Zlatne tie budovy síce ošarpané, ale stoja, ale po roku 2000 sa teda datuje vlastne postupný zánik sklárskeho priemyslu na Slovensku. No a posledná časť je venovaná tomu sympóziu plochého skla, to sme nazvali Danube Project, kde budete mať možnosť vidieť práce niektorých maďarských aj slovenských výtvarníkov z plochého skla. Takže dúfam, že to bude pre vás zaujímavé. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem.